Ako vznikol Benzema? Ako vznikli top útočníci Lewandowski podobne? Takže keď dojde do Real Madrid ako 18-ročný na budúci rok a nebude hrávať, tak máme po talente. To je jedno, nemôžeš proste v rámci zmínit Viniciuse, Haalanda a Brahima Diaze. A oni postavia tú taktiku na tom, že zabí Vinícia. Robí opičky, gestikuluje s tribúnami, ale on tam od toho není. Teraz sa Pérez s ním ide stretávať, vieš, že toto mne sa na tom celé nepáči. Že proste on prakticky každý zápas má nervy a to už je špatne, že jo? Klidne bych sa nebránil tomu, aby to byl nejaký starší hráč. Mne sa páči táto myšlienka Joselu, čiže 33-ročný je tretí najlepší strelec La Ligy. Ideme budúci rok stratiť sezónu. S Benzemom určite áno. Ideme asi do sraček a doslova do písmena, keď chceme ísť s útočnou dvojicou Benzema Joselu budúci rok do čoho? Čo my ideme s týmto? Akože vyhrať Ligu majstrov? Alebo vyhrať Ligu? Ako... Ahoj, vítam vás u nového podcastu Klasického a zdraví úderná dvojka Veľká Práža. Ahoj. Ahoj. A dneska, jelikož je to podcast o Realu Madrid, tak máme dva zástupce Realu Madrid, Vlado a Marka. Ahoj. Ahojte, čaute. A Vilko, pojď nám říct, co budeme probírat prvně na Hero, kde kluci byli nadšený z naší live komunity tady na Discordu. Kde... Pozrieme sa na tú kauzu Vinicius a rasizmus. Musíme to rozoberať na Hero, lebo tam sa možno rozvášnime a vieme, ako by to dopadlo. Family friendly. Takže Vinicius a ten rasizmus, to je taká hlavná téma. Potom tu máme nejaké špekulácie, ktoré sa riešia. Urobíme si keyboard sell plus otázky z Discordu. A uvidíme, mám tu ešte nejaké ďalšie témy. Nechcem ich rozprávať, lebo tradične sa potom vidím, nedostaneme. OK, hele, a co sa týče tých spekulácií, tak to, co tam je za hráče třeba, nebo... Rieši sa tam nejaká budúcnosť hráčov Realu Madrid a potom aj nejaké nákupy. Máme tu inak aj Nača, ale minule sme ho rozoberali 45 minút, chceme tomu predísť, dobre? To je tak, keby náhodou chcel niekto ťahať nočné, na nočné nemáme ne, čas, Nača ne. Nerozoberáme. OK. Je to král. Yes, mega, tak jo. No a co probíráme teda v YouTubeovej časti? V YouTubeovej časti sa pozrieme na sezónu Real Madrid, ktorá teda už dá sa povedať, že skončila. Aktuálne sú na krásnom 3. mieste. Pozrieme sa na to, ako vlastne prebiehala sezóna, hlavne teda na tú Ligu majstrov, ktorú Real Madrid, ako iste viete, nezvládol. No a pozrieme sa na výkony nejakých hráčov, pozrieme sa ešte spätne na ten zápas. Máme tu nejaké prestupy, máme tu Bellinghama, ktorý teda už prestupuje do Realu Madrid. A to by tak mohlo byť asi aj všetko. Budúcnosť Ancelottiho ešte, ktorú už potvrdil teraz, že zostáva, ale rozoberieme si, aký na to máme, alebo nemáme názor. OK, takže čím začíname? Začíname asi La Ligou, vždycky začíname teda domácou súťažou, takže môžeme sa na to pozrieť. Aktuálne teda Real Madrid 35 zápasov odohraných, 71 bodov, Atleti 72 bodov, Barca suverénne 85, 14 bodový náskok. Nemá už nejaký zmysel rozoberať Real, už vlastne teoreticky by mohli byť štvrtý, ale Ligu majstrov teda už majú, to je to najpodstatnejšie, titul nevyhrajú. Marek, začnem tebou, ako hodnotíš sezónu v La Lige? Barca vám ten titul vlastne uchmatla, získala ho, dá sa povedať, že konečne po dlhej dobe. Ako hodnotíš vaše účinkovanie v La Lige? No, musím povedať na začiatku, že uchmatla nám ho celkom zaslúžene, nerad to hovorím, ale proste je to tak. Ale ak by som sa mal pozrieť teda celkovo na sezónu, tak do tých majstrovstiev sveta to bolo celkom OK. Hej. Tam sme boli jeden z mála klubov, ktorý v Európe vlastne dlho nemal ani jednu prehru. No a vlastne ten chlieb sa začal lámať až po majstrovstvá sveta, kedy hlavne v januári sme, dá sa povedať, že už v tomto období sme prišli o titul v La Lige. No a celkovo tam boli veľmi nekonzistentné výkony a či už nerotovanie zo strany Carla Ancelottiho, tam zo začiatku proste vždy vsádzal na väčšinou rovnakú zostavu. Čiže toto by som ako keby dal za takú hlavnú príčinu, prečo sme tam vlastne strácali body v tom januári, koncom januára približne, čiže tam sme ako keby, tam nastal ten zlom, že asi tá sezóna sa nebude vybíjať úplne najlepšie. O tom svedčala potom samozrejme aj prehra v El Clásiku, tam to už definitívne bolo, dá sa povedať, no definitívne, akože na 90%, hej, tam každý fanúšik už možno tak kútiku duše dúfal, že ešte sa to môže podariť, ale jednoducho to nevyšlo a Barcelona síce
zbierala body výsledkami 1-0 a tak ďalej, ale my sme nedosiahli ani to. Hej, oni tam lámali proste rekordy aj v tom, že Ter Stegen tam má proste najviac nul vychytaných a tak ďalej, čiže mali veľmi solidnú obranu. Z časti sa nám to potom akože podarilo trošku vykompenzovať v Copa del Rey, čo my sme nevyhrali od roku 2014, čiže tam sme im to vrátili, nich sme vyhrali teda 0-4, ale reč je vlastne o La Lige. Ja si tak by som to zhodnotil, že proste tá Barcelona to zbierala, tie bodiky, my už teraz sme vypnutí, ja ešte sa obávam toho konca sezóny, tie posledné dva zápasy, čo alebo tri zápasy, čo nás čakajú, lebo my proste, ak nám o nič nejde, my sme vypnutí. Hej, to sme mohli vidieť aj teraz v poslednom zápase proti Valencii, aj keď tam asi budeme rozobrať inú tému, ale proste tam zlá sezóna v tej La Lige a dúfam, že to v budúcej sezóne napravíme, teda hlavne či už novými posilami a väčšou rotáciou, väčším priestorom pre tých mladých hráčov, ktorých máme. Takže asi tak. Vlado, čo podľa teba možno chýbalo Realu Madrid na Barcelonu? Pretože Marek, dá sa povedať, že skritizoval, dá sa povedať, Real Madrid, však od toho tu je, ale možno aj niečo, za čo by trebalo možno Barcelonu vyzdvihnúť. Marek spomínal tú defenzívu, ale čo podľa teba chýbalo? V čom bola tá Barca lepšia ako Real? Tak ja nesledujem zápasy Barcelony počas sezóny, takže neviem sa vyjadriť k tomu, že či hrajú dobre, ako hrajú. Čo si tak spomínam je, ale že... Ale vôbec ich nepozrieš? Vôbec? Akože iba o klasika. A možno zápasy v Lige majstrov, ale tak tieto dva roky nehrali, takže tie nemôžem pozerať. Ale... No, čo som chcel povedať je, že čo si tak pamätám metne, alebo čo viem z výsledkov, keď si pozriem výsledky, je, takže Barcelona, myslím si, že veľa zápasov v La Lige vyhrala len o gól. Takže vyzerá to tak, že boli dosť silní, či asi v tej defenzívnej fáze, alebo aj v tom diktovaní toho tempa v tom zápase, čiže nedovolili moc tým súperom, aby si proti ním zastrieľali, alebo prípadne, aby ich dokázali poraziť. A podľa mňa taký ten faktor je práca Xaviho, si myslím. Tá je pre mňa taká najpodstatnejšia, pretože vsadil na tých mladých hráčov, verí tým mladým hráčom a má takú možno autoritu pre tých ľudí, pre tých hráčov má rešpekt. Takže myslím si, že toto mohlo byť také zlomové, voči napríklad tomu, že áno, na jednu stranu Ancelotti má ten rešpekt, predsa je to asi najlepší tréner historicky, aj dosiahnutými titulmi, aj tým, ako on vystupuje, ale vidíme, že moc sa nechce posúvať v tom modernom futbale. Či už čo sa týka hráčov, zapracovania mladých hráčov, a takisto čo sa týka nejakého vyvíjania taktiky, alebo zmeny taktík, alebo zmeny tempári v zápasoch. Takže toto je možno pre mňa také, čo by som si myslel, že môže byť Barcelona popredu. Uh-huh. A taký asi pre mňa najdôležitejší... Čím všetkým si... Okay. Ja len, že som... No, pre mňa taký ten najdôležitejší faktor, ktorému dávam za vinu celú, dá sa povedať, sezónu La Ligy, je faktor Benzema. Nechcem spomínať také niečo, že ja som to hovoril a myslím si, že aj v našom podcaste s vami a potom v tých našich, ale jednoducho Benzema tento rok chýbal a už bude len a len chýbať. Už to nebude ten Benzema, ktorý minulý rok vyhral zlatú loptu. Takže toto bol asi ten najdôležitejší problém. A je ich ešte viacej. Budeme rozoberať ešte Benzemu a vlastne náhradu za neho. Takže tam sa k tomu ešte určite dostaneme. Luky, 14 bodový rozdiel je celkom markantný v boji o titul aktuálne. S tým, že keď sa vrátime rok dozadu, Barcelona, všetky tie finančné páky, dlhy a tak ďalej. Vieme, že to leto mali dobre, investovali práve kvôli tým finančným pákam a tak ďalej, ale nie je ten 14 bodový rozdiel taký odstrašujúci, že až takto markantne tá Barcelona to vyhrala. A ten rozdiel sa ešte môže kľudne prehlbovať, aj keď vieme, že už to nemá nejaký vplyv na ten výsledok, ale predsa len no. Jo, no ja bych to zase tak dramaticky nebral. Samozrejme, Barcelona měla skvělou sezónu, na druhou stranu Real měl fakt špatnou sezónu. Takže víš, že to, že má Barcelona teďka, kolik si říkal, bodů 80? 14 bodov. No a kolik mají přímo jako bodů, ale? 85 Barca, Real 71. No, víš, že 85 bodů není takový extrém, víš, že měli jsme tady... Ale tři zápasy dokonca, ještě tam můžu být.
To je 94 jo? bodov môže mať Barca. No, to už je akoby dosť. Když to padne přes 90, tak je to akoby dosť, no. Ale každopádne si myslím, že to byla hlavne špatná sezóna Realu, no, který, nebo takhle minimálne v lize se jim to absolutně jako nepovedlo, ztráceli hodně a v Barce to hrozně zápasů podržel Ter Stegen, to jsme tady řešili v podcastu barconským, že prostě Stegen byl vynikající, plus i ty góly Lewandowského, i když fanoušci Barcelony na něj nadávají, tak prostě on spoustu zápasů prostě rozhodl svým gólem, z ničeho. Takže, takže asi tyhle dvě věci. Čiže obrana a útočník je rozdíl? Jo, přesně tak, obrana plus někdo, kdo dokáže dát gól z ničeho. To je pro mě jako největší rozdíl a to je samozřejmě celý práce Xaviho, že jo. A ako by si to nějak ohodnotil, tu sezonu Realu v La Liga? Tak jako jsou třetí, ztrácí 14 bodů, že to je úplně hrozný, že jo. Tam jako prakticky v lize je to, nevím, tak jako, kdyby si řekl před začátkem sezony, že Real skončí třetí, tak si řekneš, no tak to je úplně tragický, že jo. A podle mě to i tak je, takže ta ligová sezóna je podle mě jako velmi, velmi negativní, no. Souhlasím, no. Já bych se ale vyzvihnul aj teda tu Barcelonu, která mala fakt velmi dobrý rok, vůbec prakticky nedostávala góly, 15 inkasovaných gólov, za čo samozřejmě může Ter Stegen, ale aj ta obrana, aby jsme neboli iba taky, že obranou nějak vynecháme, výborný Araujo, výborný Christensen, Konde sa tam tiež nejako pomotal a nestratil, Balde a tak ďalej, takže treba vyznúť aj tú Barcelonu, ktorá fakt v La Lige bola konzistentná, hoci v Lige majstrov im to vôbec nešlo, v Európskej lige tiež im to nešlo, tak dokázali aspoň tú La Ligu, dá sa povedať, že asi aj ovládnuť, môžeme povedať, jednoznačným spôsobom. Takže veľký šarov pre Barcelonu, ktorá to teda teraz vládla. No a my sa teda už o tej nepodarenej La Ligy teda dostaneme ešte pred tou Ligou majstrov k pohárom. Tam vieme, že Real získal Copa del Rey po dlhom období. Vlastne tam porazili aj tú Barcelonu na vonkajšom ihrisku rozdielom 0-4. To je už celkom, by som povedal, že debakel. No a vo finále teda padla Osasuna s tým, že Real okrem toho samozrejme vyhral aj UEFA Super Pohár a aj majstrovstva sveta klubov. Marek, potešilo aspoň tá Copa del Rey, ale ako je to významné? Dlho ste to nevyhrali, tak asi to potešilo. Určite áno. Ako potešilo to, vieš, a hlavne ešte tam boli také zmiešané pocity, že ako vlastne tá sezóna dopadne. Už tedy sme mali proste veľkú stratu na tú Barcelonu a preto sme ako keby boli veľmi radi, že aspoň to Copa del Rey sme vyhrali, lebo proste na La Ligu sme už nemali nárok v tej chvíli, takže potešila aj takáto menšia trofeja, ako som spomínal, 2014 sme vyhrali poslednú, keď vlastne pamätný šprint Gareta Bale'a na Bartru, takže to bol náš vlastne posledný titul v tom Copa del Rey, no, to sme veľmi podceňovali túto súťaž. Vado, nejako riešiš španielský pohár? Tak ako ja som to hovoril aj v našich podcastoch, že pre mňa je to dôležitý pohár. Je to kráľovský ligový pohár, takže podľa mňa úspech v ňom je vždy len úspech, predsa je to pohár. Ako nejakým spôsobom zatraťovať domáce poháre, myslím si, že minimálne na to je Luky expert. Minimálne v tom, v tej danej krajine je to, má to veľkú prestíž. O tom sa baviť nemusíme. Mm-hmm. To, že to nemá prestíž do Európy a do sveta, to je jasné, predsa, že je to domáci španielský pohár. Ale akože v priebehu sezóny, áno, začiatok roka potešil, pretože sme boli ešte v tom ligomajstrovom búme, tak sme vyhrali super pohár s Frankfurtom. Aj sme ten začiatok sezóny dobre začali, len presne ako Marek povedal, no už po januári to začínalo byť rozhodnuté, takže škoda ešte super poháru, že ten sa nám nepodarilo španielsky vyhrať. A sme vo finále s Barcelonou prehrali, ale teda majstrovstvo sveta klubov, to je myslím si, že automatika pre kluby, ktoré vyhrajú Ligu majstrov a španielský pohár. No sú to tri trofeje, akože ak by mi niekto, ja neviem, v januári povedal, že vyhráme ešte aj španielský pohár, tak by som tak nad tým rozmýšľal, že no s týmto tímom je to ťažké, ale tak môžeme byť radi, že máme aspoň tieto tri trofeje za celý rok. Prečo tak kriticky? Až tak ten tím hodnotíš zle? Tak nie kriticky, ja som to hovoril v tých podcastoch minulý rok, dá sa povedať v tomto období pred rokom sme spolu robili podcast a ja som sám hovoril, že jednoducho z toho môjho vnímania futbalu
nemôžeš dlhodobo držať hráčov, ktorí sú za jednak vekovo 33+, a za druhák stále hrajú v jednom a tom istom klube, dá sa povedať, s menšími obmenami, a nemôžeš ich držať stále na to úrovni. To sa ani nedá, tento rok je toho jasným úkazom. Že čo sa týka, keď môžem rozobrať Ligu majstrov, to, že sme v semifinále, tak to je pre nás brutálne veľký úspech, pretože za jednak nám prial los, že sme tam chytili tragický Liverpool s ešte tragickou Chelsea. To si musíme povedať na rovinu, sú to momentálne, alebo boli to v tom čase, keď sa hrala Liga majstrov, najpriateľnejší súperi, ktorí extrémne nežiarili, nehrali dobrý futbal a bola tam veľká šanca, a s tým tímom, akým máme, sme dokázali cez nich prejsť. Ale v semifinále bolo jasné dané, že príde City a už len domáci zápas, že skončili 1-1, tak to už bolo pre mňa prekvapenie, lebo ja osobne sa snažím to vnímať realisticky, keďže som madridista, fanúšik Reálu, ale toto je pre nás veľký úspech, že sme boli v semifinále. Akože mne keby niekto povedal, že tento rok skončíme vo finále, ja som si to prial. Vnútri som si to prial, veril som tomu, fandil som tomu týmu, ale jednoducho začal sa zápas na Etihade a po 5 minútach, keby ti pošlem screenshot našej skupiny, tak som jednoznačne napísal, že sme v piči. Tuto nedáme ani gól, jednoducho. Ale to je celkovo tým týmom, že Ancelotti počas celej tej sezóny, ako to Marek spomínal, nulová rotácia, v 33 rokoch spraviť z typického stredného záložníka, defenzívneho záložníka, ktorý je totálne pomalý, to dokáže snáď asi len Ancelotti, a dať tam Krosa, ktorý má tragické čísla na tom pivotovi. Veš, to je, keby si z Vinúciusa teraz spravil ľavého obrancu, alebo ja neviem, z Rodriga sa snažil robiť stredného útočníka, keď Benzema nehral, veš, alebo z Hazarda stredného, veš, to sú úplne nefungujúce veci. A na toto už by ten tréner mohol byť tak vyspelý po tých rokoch a poznať ten tým, že čo dokážeš s tými hráčmi a čo môžeš. A aj keď to skúsi, že nejaká iná situácia není ako s Kamavingom ľavú obranu, tak ale aspoň sa ti v tých zápasoch ukáže, že či to má nejaký zmysel. Napríklad pri Kamavingovi to malo, ale pri Krosovi to bolo úplne bez zmyslu. Vieš, tak potom rozmýšľaš nad tým, na čo tam máme takých hráčov, ako je Tchouameni, na čo kúpime hráča za 80 miliónov. Nejdem sa baviť, či je vo forme, mimo formy, ale ten hráč sa potrebuje do tej formy dostať, takže bude hrávať. Takže možno v tomto hodnotím slabá rotácia, akože nulové zapracovanie mladých hráčov, o tom ani teraz ani hovoriť nebudem, ale a nejakým spôsobom žiadne posily. Nevieme, my vieme, my to v našich podcastoch hovoríme, vieme 2% z toho, čo sa deje v klube, ale pre mňa je nelogické, ako je možné, že sme v lete neposilňovali. Takže toto boli pre mňa asi také najväčšie milníky, čo zapríčinili to, že sme skončili tak, ako sme skončili. A dá sa povedať, že toto je úspešná sezóna pre nás, lebo semifinále Ligy majstrov, 3 trofeje, OK, Liga 3, ale tak posledné zápasy totálne vypustené. Ale s tým, čo máme, poviem to tak, že s tými hráčmi po Zenite je to slušná sezóna. Bojím sa tej ďalšej, ak to takto ďalej pôjde. Luky, súhlasíš s tým, čo vlastne povedal Vlado, že s týmto tímom je aj semifinále úspech? To je také akože dosť kritické. Určite to není neúspech. Prostě nedá se vyhrávat každý rok, nikdo nevyhrává každý rok, a pokud se dostaneš mezi ty nejlepší 4, tak se dá vlastně říkat, že je to jako úspěch. Není to asi nic na extra slavení, ale minimálně si řekneš, tyjo, semifinále, jak to nebylo úplně špatný. Mm-hmm. Takže to je podle mě v pohodě, ale ta kritika na ten tým podle mě byla až moc velká, jakože ten kádr je podle mě jako ale pořád ten dost kádr, dobrý. Který je k dispozici, alebo ten, který nastupuje, alebo to jsou dva rozdílné pojmy. Lebo jedna vec, čo vidíme na ihrisku Ancelottiho, a jedna vec, čo reálne, čím Ancelotti disponuje a ako to využíva. No jasne, tak tam je otázka toho, že prostě ja osobně bych taky prostě hrál Tchouameniho vždycky, protože tam prostě žádná jiná šestka není od odchodu Casemira, že jo. A tak jako ja osobně bych nikdy nehrál Krosa na šestce. Podle mě to je jako úplně mimo. Ale víš co, ten první domácí zápas to prakticky vyšlo, takže jak to můžeš kritizovat v té odvetě? Víš, je to takový těžký, no, že v tom domácím zápase si díky tomu dokázali poradit takový s tím pressingem City. Tak jako on doufal, Luky, že se to... Luky, sorry, no. ale ten domácí zápas vôbec nevyšiel kvôli tomu, že Kroos hral šesku. Veď tam boli také šance, ktoré City malo, keď Kroos vyslovene stál na 16 a pozeral sa na tých hráčov. Ja si to teraz presne nepamätám, ale boli tam situácie, kedy Kamavinga mal na sebe na krku zavesených dvoch hráčov. A jednoducho to boli hráči, neviem, či tam nebol De Bruyne s týmto, s Bernardom, a to je proste hráč šesky, ktorého toho ofenzívno záložníka musíš kryť. A to sme mali len šťastie, že sme doma nedostali 3 góly.
Veš, takže... Za mňa zlyhal jedna Kamavinga a aj Kroos. To je jedna vec, ale druhá vec, aj Guardiola išiel oveľa opatrnejšie a pre mňa to bolo úplne taktické, perfektne zvládnutý dvojzápas. Hra na Madride tak, aby dal gól, aj keď samozrejme ten gól už neplatí teraz, ale hral tak minimálne na remízu a presne to chystal na domáci zápas. Veš, a toto bolo z jeho strany úplne geniálne. Hlavne tam bola geniálne. Tá situácia v tom domácom na tej ľavej strane obrany, že... Kamavinga bol vždy ako v podčíslení, hej, že vždy boli dva na jedného. Áno, áno. A vlastne tam našťastie potom Ancelotti, čuduj sa Bohu, zareagoval v druhom polčase, lebo tam stiahol na tú stranu Valverdeho. Hej. A tam potom ho akože už tam neprechádzali cez tú stranu. Hej. Čiže tuto akože pochválim toho Ancelottiho, lebo fakt, že dobre zareagoval a ten domáci zápas vlastne vyšiel fakt, že dobre, lebo s kľudným svedomím poviem, že Real bol lepší a preto som si aj tak robil ešte ako také nádeje, vieš, do tej odvety na Etihade, ale proste tie zhasli po 5 minútach, ako už Vlado spomínal. No. Ale hovorím, že tam proste tá ľavá strana v prvom polčase úplne horela, ale bolo to kvôli tomu, že ten Kamavinga ešte nebol v takej situácii, ako to namiešali vlastne City, vieš. A bol pozranený. Potom zareagovali, a bol pozranený. Potom tam stiahli Valverdeho a už bolo po prečíslení. Takže, tak. Ja súhlasím s Kroosom, ale ja inak súhlasím aj s tým Kamavingom, pretože ja dlhodobo kritizujem vlastne jeho nasadzovanie na ľavú stranu, pretože on tam hrozne prepadáva za mňa a hoci defenzívny záložník by to za neho mohol vykrývať tie priestory, ale ako náhle sa to ešte vlastne skombinuje v kombi akože s Kroosom, tak to už je úplne akože za mňa taktické zlyhanie a tým pádom tá ľavá strana je úplne v prdeli a videli sme to, že Guardiola to skvelé vlastne prečítal a tá pravá strana, vie tam koľkokrát bola situácia, 3 na 1, 2 na 1. Takže ja by som aj do toho Kamavingu trošku rýpol, že za mňa teda na ľavej strane v takto veľkom zápase teda určite nie. Ale rozhodne aj ten Kroos samozrejme zohral svoju úlohu. Inak čo hovoríte na ten zápas, tak celkovo akože skutočne je City až tak lepšie, alebo si viete predstaviť scenár, že ak by to Ancelotti možno lepšie vyskladal, tak to dopadne inak, alebo mohlo by to dopadnúť aspoň inak? No vieš, v tom zápase, proste, vieš čo poviem, proste to City bolo úplne niekde inde, to neklame si, hej. A tu sa opakovala situácia z minulého ročníka, ak si spomeniete, že na Chelsea sme vyhrali, hej, vonku 1-3 a potom sme prišli doma a bolo 0-3 zrazu, hej, a tam bolo presne to, že Tuchel proste prečítal ten tým, namiešal tú taktiku Chelsea tak, že proste sme horeli úplne totálne, potom akože nakoniec sme akože postúpili, ale presne toto sa stalo aj teraz, že Carlo proste bez zmeny taktiky, bez zmeny nejakého prístupu, sme hrali presne to isté, čo sme doma, ale Guardiola to totálne zmenil, hej, on tam hral vlastne stred pola, my sme mali úplne vypnutý, tým pádom sme mali vypnutý aj útok a takticky to tak perfektne zahral, že on tam ako keby ten Stones tam bol vždy taký tretí hráč a cez toho tretieho hráča išla tá prihrávka, tým pádom úplne my sme nevedeli na to absolútne reagovať, boli sme bytí celý zápas a ty kokos, akože fakt, no jednoznačne to City bol na úplne inom leveli a nemuselo to tak byť, podľa mňa ak by sme zmenili ten prístup, alebo možno Ancelotti by k tomu zápasu pristúpil nejak inak. A hlavne podotknem to, že nedať Rudigera po takom vymazaní Haalanda, čo sa nikomu ešte nepodarilo v tejto sezóne, tak to bol pre mňa absolútne nepochopiteľný krok. A úplne kľudne by som, akože Milita považujem za jedného z top stoperov na svete, ale akurát asi posledný mesiac je mimo formy, totálne mimo formy. Takže úplne v pohode, v prvom zápase nemohol nastúpiť. A kto vie, ako by dopadol ten prvý zápas, lebo mal červenú kartu, ale proste, aby som ho úplne v pohode obetoval aj na ten druhý zápas a nasadil tam toho Tonyho Rudigera, lebo on hral akože brutálne. To musí každý fanúšik alebo každý to pozeral ten zápas uznať, že jednoducho tá osobka na toho Haalanda brutálne fungovala. No a v tom druhom zápase dokonca sme tú osobku ani nehrali. Hej, tam síce Haaland nedal gól, ale mal tam 3-4 čisté šance, ktoré vychytal Courtois, čiže tam tiež opäť si nemôžeme povedať, že sme nejak vymazali toho Haalanda. Absolútne nie, lebo on sa tam ocitol aj z očí v oči sám Courtoisovi. Čiže totálna dominancia City, zaslúžený postup, nie o čom.
Ja osobne by som teda hral možno aj toho Milita, ale ja by som hlavne toho asi Alabu v tomto prípade využil na pozícii toho ľavého beka a Kamavingu by som na tú ľavú stranu nedával, aby tam až tak nelietal, ale to je môj názor. Luky, myslíš si, že v inom hernom poňatí alebo takticky vyspelejší manažér by to zvládol? Pretože jednak nenasadenie Rudigera, ľavá strana, uletený Kamavinga, cross na šestke, to sú veci, ktoré... No, ja som to vravil už po prvom zápase taktiež, že Kamavinga na ľavej strane, prepadávačky, že to nie je dobré. No. Takhle, určite sa to dalo zvládnúť líp, to jednoznačne. Na druhou stranu si myslím, že to City podľa mňa jinde. Jo, takže určite to dalo zvládnúť líp, nemuselo to skončiť takovýmhle rozdílem. Na druhou stranu oni úplne stejne přijeli i Bayern. Úplne zdemolovali. A Lipsko zdemolovali ešte víc. Jo, samozřejmě nechci srovnávat Lipsko s Reálem, ale minimálně ten Bayern je určitě srovnatelný. A prostě ten Bayern přijeli úplně stejně. Takže si nemyslím, že by se mohl říct, že kdyby tam nebyl Ancelotti, tak se vyhraje. Spíš prostě to City je letos fakt jako nesmyslně silný. No. A postoupili jednak zaslouženě, zároveň i byli favorit už minulý rok, jako měli postoupit, tam to Real zvládl v závěru. Ale ne, takhle, nechci to zhazovat prostě na Ancelottiho nebo na nějaký taktický věci, protože souhlasím s tím, že to byly chyby, ale myslím si, že by se vypadlo, ať už by trénoval kdokoliv, ať už by ta sestava byla jakákoliv. A proč pro teba Real zrazu nemal tu auru, že ideme to otočit, alebo něco? Víš, to je věc, která se vždycky rieši, že Real keď prehrává, tak v druhom počase zapne, dajú go, prostě chápeš, že aura Realu Madrid nezafungovala vôbec. No, protože jim nepůjčili ani mít, že jo, ty potřebuješ prostě na tu auru, potřebuješ i si vytvořit aspoň nějaký tlak nebo aspoň něco, čeho se jako chytíš, že jo. Ale oni jako reálně neměli míč, jako to je ten největší problém. Opět dodám statistiku, že vlastně trvalo 24 minut, kým si Real prvýkrát prihrál na polovici City. A to bylo z rozehrávky ještě, ne? Mhm. No. Takže to je, to je no, jako alarmující úplně, to byla prostě čistá demolice, no. Já len doplním, že Bayern se nemůže porovnávat už ani s Dortmundom, ne ještě s Realom. Yes, my jsme to velký fanúčikovia a my jsme aktuálně ideme Dortmund vibe úplně, no. Hej, doprajeme jim to, určitě. Yes, určitě ano. Mara Reus. Marco Reus, presne tak. Haller a tak ďalej. A tak ďalej. Takže chlapci, tá Liga majstrov vám teda neušla. Možno, Vlado, na teba otázka, že je tá aura Realu Madrid v Lige majstrov preč, alebo prečo nezafungovala podľa teba? Tak keby bola tá aura Realu Madrid preč, tak s takýmto tímom sa nedostaneme minulý rok do finále a nejako ho nepretrpíme a nevyhráme s Liverpoolom a nedostaneme sa tento rok do semifinále. Ja nesúhlasím s Lukym, ja to zhadzujem to na Ancelottiho, pretože tu sme videli diametrálne rozlišnú prácu trénerov a manažérov a od toho sú v tom klube, kde Ancelotti zaprvé nereagoval ani počas domáceho zápasu, ani počas zápasu vonku. A prvé striedanie prišlo niekedy v 63. minúte, až tam po prvých 20 minútach mal vidieť, že teda keď je, tak ste sa tu vyzhodli, ja som toho Kamavingu až tak strašne zle nevidel, pretože ja by som len z krátkosti spomenul, všetci dobre vieme a spomíname na éru, kedy bol na ľavej strane Cristiano Ronaldo s Marcelom a každý dobre vie, že Marcelo vždycky vedel zapad dopredu a dokázal tam behať, ale vzadu častokrát chýbal a strašne sme horeli na ľavej strane, ale o to tam býval Casemiro, ktorý vždy zachránil Marcelovi tú ľavú stranu, veď o tom to je pre mňa ten pivot, ktorý na tej šeske, namiesto toho chodenia do útoku a namiesto tej rozohrávky, ktorú napríklad ešte ten Casemiro mal, tak sa venoval práve týmto defektom pri útočných akciách súpera alebo pri nejakých situáciách, keď musí zaskočiť buď za stopéra pri rohu alebo za krajných obrancov. Takže pre mňa je celé to zlyhanie o tom, že nezmyselne stávame krosa na defenzívneho záložníka, ktorý absolútne nevie brániť. To je prvá vec, má perfektnú rozohrávku.
ale ja, pre mňa je to o tej práci s tým tímom, že aj počas celého roka, ani v tej Líge majstrov som od Ancelottiho nevidel nejakú tú snahu niečo zmeniť, niečo zlepšiť, nejako takticky inak vyskúšať. Mne sa zdá, že len možno raz vyskúšal 4-4-2, neviem, možno ma Marek opraví, len raz v tejto sezóne, a to sme tuším aj s tou Malorkou prehrali, ale celkovo, vieš, tá Liga majstrov, myslím si, že s Reálom bola vždy spojená, je spojená, odkedy si ja pamätám Ligu majstrov, a to sú roky nejak 2000-2001-2002, a už odvtedy ako chlapec som počúval Real Madrid Liga majstrov, bolo strašne tlačené na ten 10. titul a podobne, takže podľa mňa tá aura z toho tímu nezmizne. Len mi to príde tak, že Real sa nechce zmieriť s tým, že musí prísť nejaká generačná výmena, nejaké Galactico 3 a obmena hráčov, a že jednoducho treba na tých hráčov, ktorí teraz hrajú za zásluhy, zabudnúť a treba sa posunúť ďalej. A ktorí hráči to sú za zásluhy? Lebo zase vidíme v Reále kopec mladých talentovaných hráčov, Tchouaméni, Camavinga, Valverde, Rodrigo, Vinicius. No to je pri, to zase nie je úplne, to je, že nie, akože veteráne FC. Nie, to je, tí sú v poriadku, to je prirodzené pre klub, že sa nejakým spôsobom posúva, že to omladzuje, že nakupuje mladé talenty, že si nejaké svoje talenty vychováva. Vieš, ale pozri sa, Casemiro odišiel do Manchester United. Vidíš, že ďakujeme. Keď hrá, tak hrá perfektne a vyniká v celom Manchestri. Nebudem riešiť, kde je United a podobne. Stále je to veľkoklub, stále majú na to byť v top, ale odišiel a jednoducho bum, zdvihol sa a opäť našiel nejakú tú motiváciu, iné prostredie, iný herný štýl, vieš, niečo, čo ho v Reále už zabíjalo. Zober si, že hráme od 2013 alebo 14 rovnaký systém. Či došiel Zidane, či to bol Ancelotti, či to bol Solari, hoc kto by nás došiel trénovať, jednoducho budeme hrať 4-3-3 zo strany útočníkom, lebo je tam Benzema. Áno, to zloženie toho týmu ti iné nedovolí hrať, ale ty prichádzaš do momentu, kedy máš Benzemu, ktorý má 34 či 35 rokov, a ako dokedy ho tu budeme mať. Vieš, pre mňa to bol hráč, dá sa povedať, už pred dvomi rokmi som bol taký, že ale OK, ešte to môže byť, a naraz bum, vyšlo to, zlatá kopačka, či zlatá lopta, najlepší strelec, ťahal tým, bol kapitánom, ale vidíš, ja som vám minulý rok v podcaste povedal, že ja neverím, že bude Real ťahať ďalšiu sezónu. A presne to aj tak bolo. Teraz má na konte 17 gólov a zo 17 gólov španielskej lige dal 9 teraz z posledných zápasov, kedy to skončilo 6-0 a tie zápasy boli rozhodnuté. A my sme toho strelca potrebovali v tých dôležitých zápasoch. V zápasoch proti City, v zápasoch proti Barcelone, v superpohári, vo finále a tak ďalej. Tam ty potrebuješ toho útočníka, byť Haaland alebo ja neviem, Mbappé a podobne. Veš? Takže v tomto pre mňa to bolo to, že to sú hráči pre mňa za zásluhu. Samozrejme, že bolo nemysliteľné, že po víťazstve zlatej lopty a po víťazstve Ligy majstrov a ligy, že Benzema nebude ďalšiu sezónu hrať. Tak v mojom osobnom videní sveta som si to vedel predstaviť. No, 99% fanúšikov si to nevedelo predstaviť, v Reále takisto nie, a vidíš, sezóna dopadla ako dopadla. Môžeme byť radi, že sme vyhrali 3 tituly, aké sme vyhrali. Takže v tomto je to pre mňa, a o hráčoch ako je Kroos, o hráčoch ako je Vázquez, o hráčoch ako je Nacho, už teda šťastie tam začína spadať aj Modrič. Padne meno aj Modrič? Áno, padne aj meno Modrič, pretože posledných, my sme sa s Marekom o tom bavili, keď sme boli na finále Pohára Slovenského, tak jednoducho Modrič posledných možno 6-7-8 zápasov je úplne že podpriemer. Buď mu chýba kondička, alebo len tak zrazu prišiel boom, kedy, vieš, ja to vidím ešte z jedného hľadiska, čo je pre mňa dôležité povedať, že celý čas, aby som sa správne vyjadril, hrávali Kroos s Modričom na pozíciách tvorivých záložníkov, s Casemírom za chrbtom. A vieš, a keď sú tí dvaja hráči, ako Modrič s Kroosom 8 rokov zvyknutí vedľa seba hrať, perfektne sa doplňať, každý má svoju úlohu v týme, a zrazu ti túto sezónu Ancelotti toho Kroosa z pravej ruky zoberá, dá ti ho za chrba na defenzívneho záložníka, tak a strieda ti tam Sebajosa, strieda ti tam Tchouaméniho, strieda ti tam Camavingu. Na jednu stranu áno, chceme rotáciu, ale na druhú stranu toto je nezmyselná rotácia, aby si vytvoril, keď máš typickú šesku z typickej osmičky šesku. Veš, toto bolo pre mňa to, čo najviac ovplyvnilo túto sezónu. Stávanie Kroosa na defenzívneho záložníka, kedy je nulový ako defenzívny záložník a jeho tvorivé akcie sú obmedzené, pretože má pokyny vykonávať defenzívnu prácu. A pritom je to typický stredný záložník. Vieš, takže
je veľa vecí, o ktorých sa môžeme dopodrobne baviť, ale pre mňa éra Benzema, Kroos, Modrič, Vázquez, Nacho je už dávno po a už to budúci rok verím, že ani nebude, ale tak bohužiaľ ja som není majiteľom, ani prezidentom, ani športovým riaditeľom. To je len taká moja vízia. Mm-hmm. A ostáva ešte Ancelotti, ktorý určite, myslím si, že týmto našim futbalovým veteránom nejaké minútky ešte určite dá. To sa asi zhodneme. To je na tom najsmutnejšie. Rozoberali sme už trošku toho Kamavingu na ľavom bekovi, keď ideme ešte v rámci tohto zápasu, tak vieme, že on tam nastúpil. Luky, vidíš tam jeho miesto? Či už v budúcej sezóne vieme, že prichádza Fran Garcia. Ancelotti sa vyjadril, že chce, aby ostal Mendy. Nevieme, či to je pravda, alebo nie je to pravda. Takže máme vlastne troch ľavých bekov, tri alternatívy. Je toto podľa teba pre neho pozícia? Ne, tak my jsme u toho Kamavingy to řešili, že jako záskok v pohodě, je to, prostě dokáže zahrát i tohle Vyobeka, ne úplně dokonale, dokáže tam zahrát, ale jeho prostě prioritní místo je uprostřed hřiště jako box-to-box záložník. Mm-hmm. Takže ho jako nevidím dlouhodobě určitě na levýho beka. Tím, že samozřejmě může tam i v budoucnu zaskočit, jako proč ne, ale nevidím, že by to měl být jako jeho primární post. Mhm. A čo vravíš na to, čo povedal Vlado? Ale co konkrétne? Veteráni, záloha, presluhovanie. Jako takhle, niektorí hráči samozrejme musí vymieniť, ale je to takový, že prohraješ, tak proste první, jako co je vlastne vidieť, tak si řekneš, jo, tak už sú akoby starí. Jo. Za mňa minimálne Modrič samozřejmě má nějaký špatný zápasy, ale nějaký špatný zápasy má jako každý fotbalista. To prostě, když to řeknu blbě, tak Militao teďka jako nemá formu, ale nevytahuje se, že je jakoby starý, protože starý není, ale kdyby si jenom změnil číslo v jeho občance, datum narození, tak by se vytahovalo, že se mu nedaří, protože už je starý. A jemu se nedaří ne kvůli tomu, že by byl starý nebo mladý, ale protože jenom teďka prostě nemá formu. A co se týče jakoby toho Modriče, tak, anebo obecně těch starších hráčů, tak podle mě výkonnosti na to některý mají. Samozřejmě mělo by se to i pročistit, ale určitě hráči jako Kroos nebo Modrič by v reálu měli zůstat i další rok. Samozřejmě já jsem taky pro dávání šancí jako mladším, ať už to bude Bellingham, který přijde, tak ale Kroos by mal ostat, nebo jeho jsme rozebrali, že nie už teda. No tak podepsal tu smlouvu a má jí jakoby podepsanou, že jo, takže už no, to bude. No já vím, ale jakože bavíme se o sebe, že či ano, jo, alebo nie. No hele, takhle, v ideálním světě já bych jednoho z nich poslal pryč, nebo respektive mu neprodloužil smlouvu, což by byl Kroos, z mýho pohledu. Lebo ty jsi to povedal, že mal by ostat, tak to by znělo, že keby si si to želal, a přitom sám vím, že si rozprával, že ne, už. Ne, tak já to beru z toho, že má už podepsanou smlouvu, víš, takže co tam jako to. Mm. Ale a ideálně jako takhle s tím, že protože chceš nějaký postupný odchod těch hráčů, nechceš, aby ti odešli oba dva. Jo, nechceš, aby po příští sezóně skončili najednou oba dva. Takže možná tady z toho důvodu. A nebo klidně Kroos ať zůstane, ale snížil bych mu minuty a postupně bych se tam snažil zapracovávat jako ty mladší hráče. Veríš, že to je možné pod Ancelottim? Myslím si, že vzhledem k tomu příchodu Bellinghama je to možný. Já jsem zvědavý, jaký to bude, ale myslím si, že jako, já fakt očekávám, že Bellingham bude hrát prim, že bude mít víc minut jak Modrič nebo Kroos. OK. Ne dohromady, jo, ještě, ale jako myslím, že z tří bude mít nejvíc minut. Mm-hmm. Tomu se ještě samozřejmě dostaneme, rozoberieme, ještě mě zaujíma teda Marekov názor na to, pak je to pojem, to presluhovanie vo Vladových očiach. Vím, že Vladov je taký radikálnější v těchto názoroch. Marek, jako to vidíš ty? Vieš čo, z časti súhlasím s Vladom. Táto sezóna je už za nami. Ide mi teraz hlavne o tú ďalšiu sezónu. Vieme, že obaja hráči teda predĺžujú zmluvy, ale proste tam jednoznačne proste očakávam, ako povedal aj Luky, že ten Bellingham proste bude hrať. Že bude hrať Tchouaméni, že proste ja by som sa už nebal. Ste tak pozitívny? Ako? Akože to je naše želanie, že by asi hrali, ale či aj reálne tomu veríš, že ten Ancelotti príde a povie, že budú hrať. Chápeš, že vy si vážne myslíte, že keď do kľúčových zápasov proti City dal Modriča s Kroosom, že on ich zrazu prestane len tak využívať? Ja tomu fakt neverím. Ale to ako, je môj názor. Áno, ale si hovoril, že máme akože podľa seba, hej, tak to je to. No jasne, podľa seba, že, samozrejme. Hej, ale takto, že skôr tomu neverím.
alebo takto, že aspoň verím tomu, že aspoň na 50% to bude pravda. To znamená, že buď Kroos alebo Modrič proste bude dostávať menej minút ako doteraz. Hej. Ale obávam sa toho, lebo jeden Ancelotti síce zostáva, ale druhý odchádza. Ten začína svoju trénerskú kariéru, teda je to jeho syn Davide. A myslím si, že on by možno aj praktizoval také tie modernejšie aj spôsoby tréningu, taktiky a tak ďalej. A možno pár vecí si aj dokázal presadiť u toho Karla ako svojho otca, ale on odíde, neviem, kto bude asistent trénera, ale myslím si, že tohto sa trošku obávam. Hej, že na toho syna možno aspoň ako tak dal, poznáme napríklad tú situáciu, keď Alaba prišiel hore na ihrisko, teraz neviem, ktorý zápas to bol, ligový, a proste dal z priamého kopu gól. Hej, a to bolo rozhodnutie Davida Ancelottiho, on vie tieto štandardky analyzovať a proste presne povedal, čo treba robiť a tak ďalej. Čiže nejaké veci si on vedel presadiť u toho, celom trošku mám také obavy, že čo ak teda je viac menej na 90% isté, že odchádza, tak proste, vieš, teraz tam bude mať úplne ten Karlo také to svoje, že neviem, či to bude dobre, no ale chcem veriť tomu, že aspoň na 50%, keď to bude pravda, že budú dostávať menšiu porciu minút títo naši hráči ako Modrič a Kroos, tak už to by bolo fajn. A hlavne očakávam od toho, že ten Bellingham fakt musí hrať. To je proste, ja si sem tam pozriem, nehovorím, že celé zápasy Dortmundu, ale tie zostrie, keď si pozriem, však on je úplne niekde inde. To, čo on robí, ako robí hráčov, akú má strelu, fantastické. Ako radosť na to pozerať. Ale to sme si hovorili, dajme tomu aj u Tchouaméni, že keď prichádzal a videli sme si to, tie zostrihy z francúzskej ligy, ako tam proste tý kokos dával ručnú brzdu pri každom jednom zákroku, tak chceli sme to vidieť aj tu, ale žiaľ sme sa to nedočkali, možno z časti v úvode sezóny, kedy dostal väčšiu porciu minút, ale po tých majstrovstvách opäť nemal formu, mal tam aj zranenie a nejak sa ešte úplne nenaštartoval a žiaľ stratil aj dôveru Ancelottiho a to je to, čo Vlado vždy tvrdí, že na to, aby si získal formu, na to, aby si sa ukázal, tak proste potrebuješ hrať a toto je ten kameň úrazu. Nehovoriac o tom, že dôležité zápasy tam proste Kroos, Modrič. Hej. A inak sa hrá, dajme tomu, ešte to som chcel povedať, vieš, že keď napríklad aj hrával ešte Tchouaméni, tak častejšie v tej prvej polovici sezóny, tak aj ten Kroos hral úplne inak, ako keď tam bol Casemiro. Hej. Kroos hral viac stiahnutý, a viac tak ako keby vypomáhal tomu Tchouaménimu, netvoril až tak hru a podľa mňa aj toto bolo dôsledok toho, že sa Ancelotti rozhodol, že nakoniec jeho dá na pivota, keď proste vypadol ten Tchouaméni. Čiže neviem, no. Ako neverím tomu, že na 100% bude všetko fajn, že tá generácia týchto našich hráčov bude úplne, že vystriedaná a budú hrať na striedačke, to je nereálne. Aj keď teraz som to vyslovil, tak sám nad sebou sa tak zamýšľam, že to je nereálne proste, aby Modrič a Kroos boli na striedačke. A možno len prečkať nejakú tú jednu sezónu, skončia im zmluvy, aj Benzemovi končí vtedy zmluva a proste tam bude taká tá radikálnejšia zmena tej generácie. Ona už začala, hej, zase buďme radi, že máme týchto hráčov, ktorých máme už nakúpených, Valverde, Kamavinga, Tchouaméni. Ak si to tak spočítame, tak proste sme dali za nich 80, 120, 100, necelých 130 miliónov. Ak si to videli štroma, tak je to fakt smiešná suma na to, aký potenciál majú na 10 ročie. Hej? Lebo Valverde vyšiel 5 miliónov, Tchouaméni nejakých 80 a Kamavinga 40. Čiže nemáme zlých hráčov a ešte Bellingham, dobre, toho tam pridáme, to bude nejaká 100-ka, 130-ka plus minus. Ale proste máme tam o tú generáciu dopredu postarané, len proste musia hrať chlapci, jednoznačne musia hrať. A ešte dodám jednu vec, ja som taký slušnejší, nechcem dehonestovať to, čo dokázali. A to podľa mňa ani Vlado nie určite, lebo proste taká generácia ako Modrič a Kroos, to, čo majú za sebou, tak to im môže závidieť ktokoľvek. Hej, to proste bola taká generácia, dajme tomu Xavi, Iniesta, a na jednej strane oni vyzbierali viac ligových titulov, títo naši borci vyzbierali toľko Líg majstrov, že to neviem, či niekto ešte zopakuje niekedy. A hlavne nie trikrát to zopakovať za sebou. Takže za všetko sme im vďační. Hovorím teraz aj mene Vlada, lebo poznám jeho názor na toto. Ale proste riešime teraz aktuálne veci. A tam už by som fakt, že také radikálnejšie zmeny očakával.
Takže toľko môj pohľad. A môžeme to vlastne vyčítať, napríklad také nasadenie Modriča Ancelottimu skrz napríklad to, že asi všetci si pamätáme zápas s Liverpoolom, to asi sa zhodneme, a ten Modrič vlastne nastúpil, ten dinosaurus náš, a on bol najlepší na ihrisku. Akože suverénne najlepší na ihrisku v tom zápase s Liverpoolom. Neviem, či to bol prvý alebo ten druhý, ten, kedy sa Liverpool totálne rozobrali. Akože celú zálohu Liverpoolu strčil do vačku, aj v tom veku iní nehrali, on hral. Takže či to vlastne môžeme nejako vyčítať, že v tom kľúčovom momente sa Ancelotti spoľahne na tých skúsenejších hráčov. Neviem, Luky, ako to vidíš? Ale vzhledem prostě k těm výkonům, který Modrič předváděl, to z mýho pohledu jako dává naprostý smysl. Ale souhlasím určitě s tou generační obměnou. S tím 100% souhlasím, měly by se ty minuty víc zředit, ale pořád si myslím, že minimálně, nebo takhle, i teďka v tom kádru momentálně tam nebyl nikdo, kdo by zahrál prostě líp jak Modrič. A to, že jako nevyšel zápas ze City, vyšel by, kdyby místo Modriče hrál někdo jiný, to si nemyslím. Takže jako já tohle já bych to konkrétně jako Ancelottimu nevyčítal. Jak říkám, jako že u těch hráčů se někdy až moc jako řeší ten věk, že neříkám, že to mají hrát hráči do 40, ale prostě každý má ten prime někdy jindy. A prostě Modrič ten prime, ne že ho má úplně teď, ale prostě on nehraje jako jiný 37-letý borec, že jo. A reálně ty výkony, jak říkám, já zase nekoukám reál každý zápas v lize, takže to kluci určitě budou vědět víc, ale minimálně co já jsem viděl v té lize mistru, tak Modrič jako většinu těch zápasů hrál skvěle. Prejdeme na vlastně toho Tchouaméniho trochu tak detailnější, to je vlastně posila, která stála 80 milionů, celkom by som povedal raketa, dostal náročnou úlohu teda nahradit toho Casemira, víme, že teda aktuálně nemá dobrú formu, hej, akože vyšiel z priazne Ancelottiho. Vlado, aj napriek tomu by si ho postavil do toho zápasu? Určite áno. Vinic... Aj keď teda vlastne hovoríme, že nemá formu? Vinicius prišiel ako 18-ročný, nemali sme žiadne ľavé krídlo, posadil Hazarda potom na lavičku, mal možno 20 zápasov, keď nedal gól, bol sám na brankára, asi v 50. nájazdoch trafal 40. poschodie tribún a pozri sa, kde je teraz. Veš, tí hráči potrebujú hrať, keď raz si tým, asi klub, my sa nebavíme bez urážky o, ja neviem, EŠKF Sereď, alebo hen... O Liverpoole. Alebo Almery, alebo o Liverpoole, veš. Ale ne, bavíš sa o top klube, ktorý má perfektný scouting, kde... To je organizácia niekoľkých ľudí alebo niekoľkých scoutov a tí scouty, keď raz presvedčia toho športového riaditeľa, toho prezidenta, že kúp tohto hráča za 80 miliónov, pretože má všetky kvality na to hrávať za Real Madrid a ukázal to, tak jednoducho on príde za 80 miliónov, ty do neho investuješ a musí hrávať. A veď, a bavíme sa o tom, že no, až keď sa spomína tá, ja nerad spomínam tú minulosť v Albove, že mne sa ťažko počúva to, že áno, spoliehame sa na Modriča v ťažkých chvíľach a vieš, že zahral proti Liverpoolu, ale vieš, keď celú sezónu hral priemer, tak teraz áno, otázka je to veku, otázka je to motivácie, vieš, čo ho má namotivovať, keď už, ja neviem, 10 rokov v kuse hra napríklad za Real, vieš, túto to môžeme rozobrať na drobné, prečo už tí hráči zo seba nedajú také maximum, ako dávali pred 5 rokmi. Vieš, pred 5 rokmi, 6 alebo pred 4 rokmi záloha Kroos, Casemiro, Modrič hrala zo 60 zápasov 58 topkovo, úplne že topkovo. A teraz už to tak není. Takže preto je to pre mňa... Takže pretláčať silou mocou Tchouaméniho, aj keď nemá formu? Určite áno, pretože ten hráč tak, jak ustratil, tak uchytí. Veď pre niečo hral za Monako, hrával pravidelne, pre niečo stál také peniaze, aké mal a ukázal aj v zápasoch Realu Madrid, že to je hráč, ktorý jednoducho musí hrať, musí si s tým tímom sadnúť, musí navnímať, či už je to atmosféra, taktika, hráčov okolo seba, ako tá chemistry po anglicky, ako to má fungovať a následne máš tam topkového záložníka. Veš. Modrič došiel ako najhorší prestup. V celej histórii, neviem, futbalu ho označovali za jeden z najhorších prestupov a pozri sa, kde je teraz. A tiež Mourinho mohol povedať, že veš čo, nebude hrať. Ale raz si ho zvolil, raz mu veril
a ten diamant sa vybrúsil. Tak veš, to isté máš aj s Viniciusom. Ja som bol tohto istého názoru aj s Rodrigom. Veš, dve sezóny dozadu Gareth Bale, Asensio, Vázquez a niekde až potom Rodrigo. Prečo? Pred dvomi sezónmi už to bol len Bale, Asensio, lebo však správame z Vázqueza pravého obrancu. O tom sa už ďalej nebudem radšej rozprávať. A veš, táto sezóna deto. Veš, my nemáme práve krídlo. Prečo tam ten Rodrigo nedostane také isté? A nie je to tak nastavené práve tým, aké má Real Madrid vlastne každý rok cieľa a očakávania od tej sezóny, že vlastne ten manažer sa možno aj bojí tam dať toho hráča len kvôli tomu, aby vlastne akože bojí sa o svoju prácu, tak radšej tam bude sádzať na istotu, ako by tam skúšal niečo iné. No ale pozri sa, ak sme skončili túto sezónu. Sádzal na istotu a no, sme áno, radi, že sme hrali. Sezóny boli úspešné, hej? Akože s tou partou dôchodcov to je veľmi úspešné. Má tri titul, má tri trofeje z piatich možných. Akože, teda zo šiestich, pardon. Ale zase teraz hovoríš práve o tom, že máš tie najvyššie ciele. Ktoré sú pre Real Madrid najvyššie ciele? No veď tie, ktoré ti prinášajú najväčšie zisky, peniaze, slávu a úspechy. A to je čo? Liga majstrov a La Liga. Kde sme skončili? Veď, voči minulej sezóne. Takže tu je otázka to, že pre mňa ten manažér je správny. Veď, keď raz niekto ide trénovať Real Madrid, to je, keby si ty robil generálneho riaditeľa napríklad pre ČSOBčku. Tak myslím si, že akokoľvek budeš robiť svoju politiku vo vedení banky, tak sa nemusíš o to bať, že už nikdy v živote nepôjdeš robiť niekam iniam riaditeľ. Takže ty budeš robiť politiku, tak jak robí tréner a manažéra, bude tvoriť taktiku a bude sadiť takých hráčov, o ktorých si myslíš, že vydajú to top. Ale mala by tam byť šťastí tá sebareflexia, tá úplne Ancelotti mu chýba a tu rozviniem trošku to, že vôbec, ale že vôbec nechce zapracovať mladé talenty, čo je pre mňa najväčšia chyba, minimálne v zápasoch, kedy to bolo rozhodnuté. A druhá vec, nechce meniť ten svoj systém, štýl hry a nechce obmieniať ani hráčov, lebo neraz to povedal. A za ďalšie, teraz ešte ma viacej sklamal potom, ako sme boli zvyknutí na to, že jednoducho na tlačovkách je to Don Carlo, čo povie, to platí, tak toto je úplne ako, že má perfektný vibe, jak to Marek povedal. Ja, aby si to zase ľudia nemysleli, ja nehejtujem ani Modriča, ani Krosa, ja im členky nohy krosovite, no, 10 ročné kopačky, vieš, akože boskávam o to pokoj, ale jednoducho už sa to na ňo začína sypať aj z tej strany, že slúbi, alebo povie, že áno, Rudiger bude hrať v základe a vieš, posadí ho v takom zápase proti City na lavičku. Vieš. Čiže už pre mňa aj v tomto ten tréner ma začína tak viacej sklamávať v tomto smere. A preto si myslím, že to není ani dobrá politika s ním pokračovať ďalší rok, pretože už má zmluvu len na rok. Veš, on takisto pre mňa šťastí z toho mentálneho nastavenia, tá motivácia, veš, akú má motiváciu. Aj to vystupovanie, však my sme s prezidentom dohodnutí, my už sme sa 15 dní dozadu rozprávali, veš, teraz to hovorím tak laicky. A veš, on už, mne to tak aspoň celé, ja to tak nasávam z toho klubu, že vlastne aj tí hráči, oni chcú, aby Ancelotti ostal trénovať. Však samozrejme, však pri iných tréneroch by tam polovička hráčov nehrala. A ja len chcem nadviazať a povedať poslednú vetu k tomu, čo Marek hovoril. Mareček, vieš, ak si myslím, že to bude, že v oktobri budeme mať odohratých 10 zápasov, z 10 zápasov 3 alebo 4 prehráme, 2 remizujeme a Ancelotti pôjde do prdele. V tomto jediné som za to, ako koľko razy vedenie pristupovalo k tomu, že áno, keď raz prišli zlé rozhodnutia a vedenie zistilo, že ten tréner na to nemá, tak jednoducho prišla obmena. A tých obmien bolo v Reále Madrid za posledné roky veľa, ale na druhú stranu sme aj veľa titulov získali. Takže ja verím, že nastane to, že on to s tými hráčmi, s Krosom, Modričom a s Benzemom na začiatku sezóny neutiahne a príde tam tá zmena niekedy október, november, len teda či nájdeme trénera, ktorý bude schopný viesť. Práve toto je názor, ktorý sa došíri na internete, ho tu máme napísaný. Že kúpime Bellinghama, Frana Garciu a útočníka, začneme zle sezónu a Ancelotti ho v strede sezóny vyhodia a budeme potom plakať, že nemáme náhradu miesto neho. Toto sa presne stane. To je taký názor, ktorý dosť koluje medzi fanúšikmi Realu Madrid. Ale už keď sme zavrtali k tomu Ancelottimu, Marek, má vám čo Ancelotti ešte ponúknuť v ďalšej sezóne? Ja ešte dodám, že teraz na poslednej
tlačovke alebo na jednej z tých posledných on povedal, že klub mu garantuje, že skončí zmluvu, alebo teda, že dodrží zmluvu. Hej, čo znamená, že do 30. Áno, s tým akože rátame, že Ancelotti ostáva. Áno. No a áno, síce ho my kritizujeme za určité veci, ale zase samozrejme ten tréner má aj silné stránky a to je napríklad jeho osobnosť. Hej, a jediné, čo by nám ešte ako keby mohol ponúknuť, možno po tej taktickej stránke asi nič. Hej, to si dovolím tvrdiť, lebo nejaká herná zmena tam podľa mňa nepríde, alebo preskupenie radov, alebo zmena formácia, alebo iná taktika, proste stále tam bude... Tak Ancelotti je dinosaurus, to je bez šance. Áno, áno, čiže v tejto rovine nie, ale čo nám je ponúknuť je stále to, že ten chlap, keď, ja neviem, ja... Vieš, proste on príde do tej šatne a on má silné stránky v tom, že Vlado síce poznamenal niečo na motiváciu a tak ďalej, ale podľa mňa je to jeden z najväčších motivátorov, ktorý v súčasnom futbale je. A to kvôli tomu, že možno sme videli aj nejaké tie videjka, hej, aj keď sme teraz postupovali v Lige majstrov cez Liverpool, cez Chelsea, keď im tam nariadil, dajme tomu, ten jeden deň voľná, ako im to odkomunikoval. Proste žiari z neho taká pozitívna aura, tí hráči ho majú radi. Čiže je to taký skôr taký people manager, hej, že má dobré vzťahy s tými hráčmi. Netreba zabúdať na to, že kto spravil z Viniciusa takého hráča, aký je. Hej, že pod Zidanom sa mu proste ešte až tak nedarilo. Takže má Ancelotti aj tie silné stránky, dokáže aj tých hráčov posunúť, ale samozrejme tie minusy sme spomenuli, ale nechcem zostať len pri nich. Zase nie je to úplne, že je teraz najhorší tréner na svete. A proste v histórii je proste fakt, že úspešný, vyhral s toľkými klubmi Ligu majstrov, to nie je náhoda, vieš. Niektorí tréneri sú proste takí, že oni len vojdu do miestnosti a nemusíš nič proste. Vyžaruje z neho tá aura, máš pred ním rešpekt, dokázal toho veľa a proste asi tak, no bude musieť sadiť na tie svoje silné stránky, keď niečo ešte bude chcieť dokázať s tým Realom Madrid. Akože takto, že úprimne, vieš, zase vraťme sa... Spomínali sme dosť často aj tú minulú sezónu, ale vraťme sa trebárs do nejakého augusta alebo júla minulého roka. Ty kokos, kto by povedal, že my vyhráme La Ligu a Ligu majstrov. Absolútne nikto by to nepovedal. A podľa mňa tá Liga majstrov je šťastí určite aj jeho úspech a to presne vďaka tomu, že dokázal tých hráčov nastaviť v hlavách. Aj nehovorím, že minulá sezóna bola hlavne o tom, že my sme nehrali dobre, nedominovali sme ani v jednom zápase, ani s Parížom, ani s Chelsea, ani s Manchesterom City, dokonca ani s Liverpoolom vo finále. Tento rok sa to trošku otočilo, že sme dominovali aj v tom 8 finále, štvrťfinále. To si to už bolo trošku o inom, ale neviem. No. Proste má, ako ja si myslím, že má stále čo ponúknuť a presne to je to riziko, týko, že teraz koho na jeho miesto, vieš. Neviem, ako sú tam zaujímavé mená na tom trhu. Chlapci na Discorde otvorili veľmi zaujímavú diskusiu, že chlapci, neblásnite, Zidane voľný. Vieš čo, ja by som už ako Zidana by som ja už osobne nebral, lebo no jasné. Bolo tých kúziel už dosť s ním, ako za všetko tiež som mu vďačný a tak ďalej, ale proste Zidane tak tréner u nás sa ukázal na 2-3 roky, hej, a už sa to dvakrát ako keby tak potvrdilo. A už Zidane asi stačilo, aj keď zase dokázal toho veľa. No, neviem, no. A osobne ani som sa nad tým nejak nezamýšľal, že kto, vieš. Mal som takého jedného favorita som mal, tak pre seba, a to bol Tuchel. To bol Tuchel, ale ten už je v Bayerne, trápi sa tam. A neviem, no, to bolo jediné meno, ktoré som akože... Viem, že je tam ešte aj Nagelsmann a tak ďalej, ale... Tiež ten Nagelsmann, ako nie je to zlý tréner, je to ako moderný typ trénera, aj všetko, aj proste ten Bayern dokázal potiahnuť aj v lige, a aj v lige majstrov celkom dominantne, bol nepochopiteľný ten odklad, no už mám skôr taký pocit, že ty kokos Nagelsmann príde do Realu Madrid, to je, dovolím si tvrdiť, že je to väčší klub ako Bayern, je tam väčší tlak, väčší záujem je tých španielských médií, ako dajme tomu v tom Nemecku, určite to tam akože viac žije tak bulvárnejšie a tak ďalej, čiže neviem, ako by to zvládal, predsa je to ešte mladý, neskúsený, úplne že neskúsený tréner a neviem, čiže pre mňa je asi tá najlepšia voľba Ancelotti a ak by som sa mal baviť, tak môj taký názor je,
že ak by sa v budúcnosti alebo teda ten budúci rok malo niečo meniť, tak mne sa páči tá myšlienka, že niekto z vlastných radov, a to je buď Raul alebo Alvaro Arbeloa, ktorému sa mimoriadne darí s tým tímom u 18, tuším, alebo u 17, ak sa nemýlim. Alebo tento ťah sa urobil aj so Zidanom a bolo to úspešné. Vieš. A už či to bude úspech na 2-3 roky, tak proste, neviem, no v dnešnej dobe je už ťažko nájsť trénera na 10-20 rokov ako Wenger alebo Ferguson, ako bola kedy. Neviem, no. Takže tak, ako asi ten Ancelotti stále to na ten rok dobrý. Najlepšou voľbou. Áno. Asi tak by som to povedal. Luky, má podľa teba čo Ancelotti ponúknuť Realu Madrid, či už z dlhodobého alebo krátkodobého hľadiska? Z dlhodobého samozrejme myslím nejaký rozvoj hráčov, začleňovanie hráčov a tak ďalej. Krátkodobý myslím samozrejme úspech v ďalšej sezóne. Jo, takhle, ne... on samozrejme Ancelotti staví ty starší hráče, to všichni víme, to není žádná novinka, ale na druhou stranu, jak už jsme tady zmínili, tak Vinnyho vytáhl prakticky on, nebo on z něj udělal takovýho fotbalistu. Rodrigo se pod ním taky hodně zlepšil. Takže, ale zase na druhou stranu, jo, jsou to pozice, kde není konkurence. Jo, prostě jako konkurence Viniciuse je kdo? Hazard. Falošná devětka. No, konkurence Rodriga je asi magická levačka. No, takže tak, takže to je takový, že on podle mě ty mladý hráče dokáže zapracovat, ale problém je, jako je třeba uprostřed hřiště, kdy je tam fakt obrovská konkurence z těch jako starších hráčů, který jsou ale pořád jako dobrý. Takže já nějak neočekávám, že by to mělo být nějak drastický příští rok, jako že by to mělo nějak drasticky měnit, ale ten Bellingham si myslím, že nejenom, že dostane šanci, ale že bude hrát jako pravidelně a aktivně v základu, takže on minimálně by měl ten tým dost omladit. Plus, ta otázka byla i na krátkodobý úspěch. Tak krátkodobý alebo dlhodobý? Jo, v tom tak dlouhodobý podle mě už víc, Vinny, Rodrigo tak a tyhle kluci hrajou. Uvidíme, kdo přijde. Já i doufám, že Chouameni ho začne dávat na šestku, že už tam prostě nebudou žádný experimenty s Krosem na šestce, ale že tam bude zpátky Chouameni. No a co se týče jako nějakého toho krátkodobého úspěchu, tak v tomhle je Ancelotti prostě mistr, to je jako v komunikaci, motivaci toho týmu, tak prostě v týhle mistrů to může klidně vyhrát, že jo. Takže krátkodobý úspěch, teda veríš, že by... Jo, a já osobně bych to neměnil, protože já taky nevidím ideální variantu. Nevidím prostě tady jako tu ideální variantu, která by Ancelotti ho měla nahradit, takže ta roční smlouva ještě mi dává smysl, aby se doběhla a dávalo by mi to největší smysl. No. A já si naopak tam dovedu představit toho Nagelsmana příští rok. No. Představ si situaci, že si teda nějaký člověk, který se stará o to mužstvo, nechcem povedať, že na Florentino Perez, aha, a nakupuješ mu tam tých mladíkov, s kterými rátaš teda do budoucnosti, aha, a potom tam vidíš z toho svojho manažéra, ako ti tam prostě dává těch starých dinosaurů, že ideš trošku tak akože kvázi proti sebe. Ja dám také blbé prirovnanie, vidíme, čo robí Lampard v Chelsea, a to sa nebavíme o celej sezóne, bavíme sa vlastne iba o 10 zápasoch a nesmierne za to kritizovaný. A viem, že on tam nie je natrvalo, ale ide vlastne proti tomu mužstvu, ako keby, že vlastne tých mladíkov tam nedáva hrať a nestáva to na nich. Ja viem, že Real je v inej pozícii, ale dá sa povedať, že šťastí si ide proti tomu mužstvu, proti tomu dlhodobému projektu. A ten jednoročné vlastne pôsobenie Ancelottiho môže spôsobiť to, že vlastne Real ako keby stratil rok tej prestavby. Či nemyslí si to? To je, neviem, ja ty situácie bych úplne nesrovnal, že u Lamparda dáva smysl, že je to kritizovaný, ale to je z toho pohledu, že mu absolútne o nic nejde a stejne tam dáva proste hráče, ktorý jako je jasný, že v lete odejdou z toho Realu, teda z Chelsea. Jo, takže to je za mě no, jako úplně mimo. A co se týče toho Ancelotti, jako hráčů, kteří nemají budoucnost. Pojeme to takto všeobecně. Kroos, Modrič, jakou mají budoucnost Real Madrid, no velkou ne. No jasně, ale je rozdíl, když bojuješ o vítězství v lize mistrů, nebo jestli řešíš, že si budeš 12. nebo 11. v lize. Já se jen pýtám, víš, jako já. Víš, jako podle mě, kdyby Chelsea bojovala o finále ligy mistrů, tak nikdo nebude kritizovat, že tam nebo jako jo, zrovna třeba Aubujo, ale nikdo nebude kritizovat, že tam je záloha Kovačič, Kante. Mm-hmm. Ale v momentě, kdy ti fakt vůbec o nic nejde, tak proč by tyhle hráči jako měli hrát, že jo? Mm-hmm.
Takže to potom jsou jako dva rozdílné příběhy. No. Mm-hmm. Takže asi tak. Vlado, ty si myslím, že teda nie si zástanca Ancelottiho, o tom sa asi baviť z tých reč, čo si povedal, akože nemusíme. Máš ty nejakú náhradu, aby to bolo také, že nie iba hovoríme, že no Ancelotti nie, alebo niečo, ale vidíš tam ty nejakú alternatívu, ktorá je dostupná? Ktorá by sa ti páčila, samozrejme. Ja vidím tri alternatívy. Úplná topka pre mňa by bolo, keby sme dotiahli Kloppa z Liverpoolu. To je pre mňa vysnívaný tréner, pretože vie pracovať s mladými hráčmi, vie, je perfektný motivátor, vynikajúco funguje či s fanúšikmi, či s klubom, či s hráčmi. Mne je veľmi sympatický, takže pre mňa je Klopp taká vysnívaná top jednotka, ktorú by som raz chcel vidieť v Reále. Bohužiaľ Guardiola to nebude, pretože už trénoval Barcelonu, takže preto Klopp. Čo sa týka totálneho, alebo tak to poviem, čo je možno pre mňa ešte reálne, je Raúl s Arbelom, to znamená Raúl ako hlavný tréner a Arbelo ako asistent. Myslím si, že v tomto poradí by to mohlo byť. A čo je taký úplne, že by som to nazval také, že totálne, že šialenstvo, ale pre mňa je to tiež také reálne, keď sa nad tým človek zamyslí. Tak akože vedel by som si šťastí predstaviť ešte, keby prišiel Mourinho. Vážne? Úplne vážne, vedel by som si to predstaviť. Pretože myslím si, že je to iný Mourinho, ako to bol pred 10 rokmi. Áno, 2013, keď vyhral s Interom, potom išiel do Reálu. Či keď, áno, tak nejako. Takže viem si aj Mourinho predstaviť. Prečo nie? Pozri sa, keď sme dokázali Beníteza zobrať ako trénera, tam bol ešte Solari. Vieš, prečo nie? Veď úspechy má momentálne. Uvidíme, ja si myslím, že aj Európsku ligu vyhrá s Rímom. Ale to hovorím, že to je také úplne, že crazy. To nehovorím s tým, že to tak chcem. Ale dokážem si to predstaviť a nejakým spôsobom by sa ma to ako fanúšika Reálu nedotklo, alebo by som bol z toho, že vážne, že čo ti jebe, že to prečo Mourinho nie. No úplne vážne. Ale tá úplne najväčšia topka je Klopp pre mňa. My sme zas veľkí fanúšikovia z Luky Mourinha, ale že akože asi najväčší v Československu podľa mňa. Ale napríklad by sme Mourinho nikdy do svojho týmu nechceli. Už nie. Proste za nás je to neatraktívny, nemoderný manažér. No vidíš, a to aj, je napríklad akože neatraktívny v akom zmysle, vieš. Pre mňa je neatraktívny moderný manažér Ancelotti, pretože systém futbalu, ktorý my hráme 4-3-3 so stredným útočníkom, ktorý namiesto toho, aby dával góly z hlavičkou a pohyboval sa v 16, tak sa prechádza na rohovej čiare na jednej a druhej strane a keď útočíme, tak krídla na noč čakajú ďalších 10 minút, orientačne povedané, vieš. Takže práve preto, v čom? Že už by ti nevadilo by nejaké defenzívnejšie poňatie Mourinha napríklad? Ja už som asi 5 rokov zastanca toho, že veš, pozri sa, trofeje? Vidím to, nielen trofeje, veš, ty potrebuješ vyhrať, nikto sa nebude pozerať, ako sme hrali s Liverpoolom. Iba ja, my fanúšikovia Reálu a fanúšikovia Liverpoolu vedia, že ten zápas v finále Ligy majstrov minulý rok bol z našej strany totárny Mourinhovský futbal, respektíve Liverpool nás brutálne prevalcoval a pozri, kto to rieši. No práve, preto... Veš, opýtaj sa fanúšika Barcelóny, veš, ten videl, že vyhral Real Madrid, tak plakal do vankúšu, už to neriešil, ale nikto nekokal ten futbal. Veš, alebo si nepamätal, možno to pozeral. Ale veš, to sú trofeje, body, Barcelona takisto nehrá nádherný futbal posledné 2-3 roky a pozri sa, veš, získavajú body, vyhrávajú o gól, majú perfektného brankára, celkom solidnú obranu a vidíš, a nikto nerieši, či Barcelona hrá hádzanú alebo hrá futbal. Získaš 3 body, získaš, takže ja už nejakým spôsobom, veš, v tomto je pre mňa nielen Klopp, ale hlavne Guardiola tá topka, že dobre to, že on hrá dominantný futbal, v poriadku, ale prišli silnejší súperi, napríklad minulý rok Liga majstrov, predtým roky Liga majstrov, v lige totálne dominoval, valcoval týmy 6-0, Aguero, alebo teda potom tento Jesus v útoku a perfektný De Bruyne a blablabla, prišla Liga majstrov a padali. Ale vidíš, že dospel, alebo že nejakým spôsobom ten tým vyšpičkoval tak, že sa na každý zápas, pre mňa sa City na každý zápas pripravuje podľa mňa úplne, že totálne, individuálne. A to si mohol teraz perfektne vidieť tých dvoch zápasov s Bayernom a dvoch zápasov s Realom. Že diametrálne očakávaš, ja som očakával, že na City bude na
na Santiago Bernabeu tlačiť. Alebo že City bude mať s Bayernom minimálne 70% držanie lopty. Ale tak vieš, keď to ten tréner zhodnotí, že ty potrebuješ nie držať loptu, ale tú loptu dať, dať tomu súperovi a vytiahnuť si ich na svoju polovičku a potom udrieť. Vieš, to je kvantum premenných v tom zápase a o tom to je pre mňa ten manažer. Pracovať v tom reálnom čase s reálnymi možnosťami. A toto pre mňa napríklad atraktívny Ancelotti určite není. Vieš. Mm-hmm. Ale Mourinho, pozri sa. Rieši niekto, aký hrá AS Rim futbal? Nerieši. Dostal sa do finále, dostal. Bude hrať budúci rok Ligu majstrov? Vyzerá to tak, že bude, lebo môže tú Európsku ligu vyhrať. Vieš. Takže preto je to pre mňa to videnie toho futbalu, aj to, čo Marek napríklad spomínal, hej, Ancelotti je to Don Carlo, je to papa, ja ho takisto zbožňujem, je to brutálny tréner, ale vidíš v tom reálnom čase, že ty chceš, aby ten tvoj klub vyhrával stále trofeje, hral atraktívny futbal, alebo keď nie, tak vyhrával. Chceš vidieť, keď sa viacej zahľaduješ do toho futbalu, zmeny v tom futbale, trošku rotáciu, ťahanie, nájdenie nových talentov, zapracovanie a tak ďalej. Že toto sú všetko aspekty, ktoré ja ako fanúšik nevidím. Ale napríklad áno, v kabine obľúbení hráči povedia, že chcú mať Ancelottiho. Ale prečo? Pretože možno vidia to, že akýkoľvek hnoj zahrajú, tak či tak budeš hrať základ, pretože si môj obľúbený hráč. Napríklad, to je jeden z mojich názorov. Takže, vieš, ťažko povedať, čo by malo byť a čo by mohlo byť, ale pre mňa Ancelotti na budúcu sezónu je, ja som zástanca, poviem to aj v našom podcaste, že nedotiahne sezónu do konca. Ak bude pristupovať k tomu, tak ako pristupoval tento rok a túto sezónu. Luky, čo ty a ako fanúšik Mourinha, to sa ťa musím opýtať a potom prejdeme ešte na tie problémy v zálohe, na to množstvo hráčov a vlastne máme vystarané. Jo. Ja Mourinho miluju, on je to proste jako geniální trenér a pro mě je absolutní král, já ho fakt totálně šeru, ale jako trenéra do dlouhodobé soutěže bych ho určitě nechtěl. A mě Mourinho vydával mega smysl do Paříže, my jsme to několikrát řešili v podcastu, tam mi to dává smysl, protože Paříž prakticky jako nehraje ligu, nebo jako hrají, ale je prakticky jistý, že to vyhrajou. A tam to není takový problém. Zatímco Real má v lize Barcelonu, je to samozřejmě i Atletico, ale primárně ta Barcelona jednak je silná a zároveň bude silná i do budoucna a vyhrát tam ligu jako není úplně sranda. A pro mě Mourinho není trenér pro dlouhodobý soutěže teď už, protože je prostě už za Zenitem, stejně jako Ancelotti, tak ale i Mourinho je za Zenitem a za mě všechny ty věci, co tady jako Vlado vyjmenovával, že zapracování mladých hráčů, nějaký novej taktický prvek nebo systém, tak to určitě není Mourinho, no, to je jakoby... Ale zase Mourinho dá tým kvalitným mladým hráčům šancu. Jo, neříkám, určitě. A tak dále, nemá s tím problém. No jo, jako nechá je hrát, ale určitě to jako není někdo, kdo by se vyznačoval tím, že tam dává hrát 18-letý kluky, že jo. Jo, to je prostě... Ale zase, když máš 18 100-milionových kluků, jako myslím 18-ročných 100-milionových kluků, tak ty asi už dávat hrať bude. Jo, tak to jako určitě, že jo, to jako jednoznačně. A v reále dávat... už jich má, ne? No jasně, ale takhle, hele, řekni takhle, pokud Chouameni prostě nebude hrát dobře, tak nebude hrát, že jo, pod Mourinhem. A on prostě no si řekne, že chce přivízt jinou šesku, že jo? Mm-hmm. Víš, jakože to je takový, že samozřejmě pokud někdo bude hrát jako výborně, tak jo, anebo on je taky velký rozdíl, jestli máš týmu 100 milionovýho hráče, nebo jestli si z toho 100 milionovýho hráče přivedl ty, že jo? To je jako velký rozdíl. Že samozřejmě pokud si on toho fotbalistu přivede za ranec, tak ten bude dostávat ranec šancí, že jo? Mm-hmm. Protože je to prostě fura, víš, u těchto hráčů, jako je Chouameni, pokud by se mu nelíbil, tak on může říct, co, jako já jsem se ho nevybral, že já ho nechtěl. Mm-hmm. Takže já osobně Mourinha na tu dlouhodobou práci bych nechtěl a dlouhodobou znamená i klidně rok, ale jako v lize, no. My vidíme, jakoby v tom AS Rím podle mě odvádí velmi dobrou práci, podle mě nad očekávání asi všech, nebo minimálně většiny, ale v lize to není ono. Jakoby prostě neskončil v lize ani jednou v té top 4, ani minulý rok, ani letos. A můžeme vidět, že prostě když jakoby může v té lize mistrů skončit Lazio, tak samozřejmě by mohl i AS Rím, no. Takže asi tolik, ale já Mourinha miluju a jako tohle říkám čistě, co bych jako nechtěl, kdybych
byl jakoby fanoušek Real, nebo Real byl můj prim, ale já jsem fanoušek primárně Mourinha, takže pokud by se to stalo, tak já jsem největší fanoušek toho, aby se to reálně stalo, protože a já bych byl ten, co Mourinhovi bude přát ten úspěch nejvíc. Jo? Dostali jsme už z backstage také návrhy, že Mourinho by si dovedl SCN zpět na ihrisko samozřejmě, ne jako asistenta. No ale pojďme na tu zálohu, kde vidíme, že Real počítá teda s velkým počtem hráčů. Máme tam Krosa, Modriča, s nimi nič neurobíme, hoci niekto môže súhlasiť, že by ostali, neostali a tak ďalej, proste budú v týme aj ďalší rok. Bude tam aj Ancelotti. Rátame stále ešte s Ceballosom, uvidíme, či predlží alebo nepredlží. A tak aj keď Ceballosa vyhodíme, tak okrem Krosa, Modriča je tam Tchouaméni, Kamavinga, Valverde a Bellingham. Samozrejme niektorí hráči teda vedia alternovať už Kamavinga na spomínanej pozícii ľavého obrancu, Valverde na pravom krídle napríklad a tak ďalej. Ale Marek, mňa zaujíma, ako ty vlastne vidíš, ako vidíš ty tú zálohu a ako ju vidíš ty z pohľadu toho, že manažerom bude Ancelotti. Prichádza tam ďalšie obrovské meno, zrejme žiadne meno, možno s výnimkou toho Ceballosa neodíde. Nebude tam ešte väčší pretlak a ešte viac hráčov, poviem, bude nespokojných alebo nevyťažovaných? U mňa znamená to, že príde Bellingham, že Ceballos skončí v klube, lebo fakt si to neviem predstaviť, že to toľko hráčov vieš, čiže čo sa týka z hľadiska počtu hráčov, bude, dá sa povedať, že úplne ten istý, ako máme tento rok, čo sa týka stredopolia. A tá kvalita bude asi iná trošku, nie? Kvalita tým, že príde Bellingham, bude vyššia, určite vyššia a to ako neviem, ako dosť sme to rozoberali, hej, že ako to bude vyzerať, alebo neviem, že mám ti teraz povedať to, že ako si to želám ja, aby to vyzeralo, alebo kľudne povedz, ako si želáš ty a ako to a či vidíš reálne, že vlastne všetci tí hráči, napríklad na čele s Kamavingom, kam vždycky my smerujeme, či podľa teba budú reálne spokojní s minutážom, alebo či dostanú podľa teba pod Ancelottim tú minutáž, ktorá by nejako bola pre nich dostačujúca, aby sa aj naďalej rozvíjali. Teda sú to mladí hráči, potrebujú hrávať. Či už Bellingham je mladý, ale chce asi a potrebuje hrávať. Rovnako Tchouaméni, rovnako Kamavinga, rovnako Valverde a potom tam sú tie naše dve legendy. Tak kľudne svoju verziu a ako reálne vidíš to rozloženie síl a že či pratia budú a majú byť tí hráči spokojní? Teraz taký ako čistý brainstorming. Ja si neviem predstaviť to, že budeme hrať asi pravdepodobne naďalej na troch stredopoliarov a tým, že príde vlastne Bellingham a Kamavingu ja nevidím na ľavom obrancovi. On bude podľa mňa naďalej v tom strede pola. A teraz je otázne, vieš, že už keď odhľadnúť aj od, dajme tomu, už len Krosa a Modriča, tak tam máme štyroch stredopoliarov a to Valverde, Kamavinga, Tchouaméni a prichádzajúci Bellingham. A kto z tejto štvorky bude sedieť, ty kokos, to si pozriem, ako fakt teraz, netrúfam si povedať, alebo takto, že ešte stále sa bavím o tom, že tí Modrič a Kroos nebudú úplne, že mať nulovú minutáž, to vôbec nie, však sme hovorili, že to bude práve že naopak. Neviem, ty kokos, to je extrémne ťažká úloha a podľa mňa ťažšia pre nás fanúšikov ako pre samotného Ancelotti, lebo on už teraz vie, čo bude, podľa mňa. Kroos, Modrič a tak ďalej. Čiže neviem, no ako do budúcna náročné. Luky, ako ty vidíš, ako by si ty to uspredal tú minutáž? A ako si myslíš, že tá minutáž bude rozdelená? Jo, ja asi začnu tým, jak si myslím, že to bude rozdělený. Okay. Za mě Bellingham ubere minuty a ubere minuty dvojici Kroos Modrič. To znamená, že z téhle trojice bude mít nejvíc minut právě Bellingham, minimálně podle mě. A myslím si, že ale vedle něj se tyhle dva hráči jakoby budou střídat. Že ať už to bude Kroos, nebo to bude Modrič, tak že se tam budou točit tyhle dva a že myslím si, že to bude základ plus, že Tchouaméni prostě bude na šestce. Jakože pravidelně. Takže bude záloha dejme tomu Modrič, Bellingham, Kamavinga. Teda, sorry, Modrič, Bellingham, Tchouaméni.
s tím, že právě Valverde určitě ten zase bude sbírat nějaký minuty na pravém křídle a plus občas samozřejmě i uprostřed a nejmín minut si myslím, že právě zbyde na toho Kamavingu, což už jsme tady řešili několikrát, že bude hrozně složitý mu dostat nějaký ty minuty. Potančil a, jo. A co se týče jako mě konkrétně, kdybych to měl dávat já podle sebe, tak já bych dal, asi bych to hrál jako hodně podobně, možná bych dal jenom víc minut Valverdemu uprostřed hřiště, ale to už je za mě, nebo takhle, kdyby to úplně podle mě, tak já prostě koupím pravý křídlo, aby tam nemusel Valverde běhat na pravém křídle. Ale opět by si ještě více tím pádom presil tu zálohu. Jo, ale prostě to by byla asi jako moje priorita s tím, že bych víc utnul ty minuty pro Modriče a Krose a klidně v ty klíčové zápasy bych asi minimálně toho Modriče hrát nechal, ale v těch menších a méně důležitých zápasech, prostě když to řeknu, jestli si pamatuješ Giggsyho, víš, že prostě fakt se připravoval klidně někdy i týden 14 dní na ten klíčový top zápas. A klidně bych to jako dělal tímhle stylem. Takže si myslím, že dvojka Bellingham Modrič by mohla královat záloze Realu příští rok. No. A asi já bych to udělal stejně, jak extra úplně bych to neměnil. Jediný co, tak bych častěji zrotoval a v těch menších zápasech bych právě zkoušel vedle Bellinghama, ať už Valverdeho nebo Kamavingu. Mm-hmm. Vlado, ako vidíš ty minutáž týchto hráčů, lebo prostě máš ti tam pretlak tej zálohe, ako to vidíš ty svojimi očami a ako to vidíš, tak poviem to reálne s tým, že asi vieš približne, že čo môžeš očakávať od Ancelottiho. Tak ja to vidím, alebo ja by som to chcel takým nejakým spôsobom, že Tchouaméni je topová šeska, to je jednoducho defenzívny záložník, ktorý musí hrať a pred ním Bellingham a Valverde. To je pre mňa také vysnívané. Tak by to malo byť. Štvrtý záložník Kamavinga s tým, že alternuje na ten post ľavého obrancu. V prípade, že by sa Mendy zranil alebo že bude treba Mendy ho striedať pri nejakých náročných zápasoch, keď je na tej ľavej strane treba toho Viniciusa podporovať. A z druhej strany, čo vidím reálne, tak sú dva faktory. Prvý faktor je ten, že zlyháva vedenie. A zlyháva vedenie v tom a zlyháva v tomto aj manažer ako Ancelotti, pretože keď máš hráčov ako je Modrič, Kroos, Tchouaméni, Kamavinga, Ceballos a Valverde, tak máš 6 záložníkov. Hráš systém 4-3-3, keď áno, teoreticky Valverde alternuje na pekáčku, ale vidíme, že tam bol takisto slabý, čo sa týka tej pravej strane, pretože áno, zo začiatku možno tie góly dával, ale potom sa zastavil a mal viacej defenzívnych povinností. Takže tu mi zlyháva vedenie, že potom prečo ideme po Bellinghamovi, keď stále do budúceho roka a vlastne už aj minulý rok sme urobili to, že ostane Kroos s Modričom. Takže tuto malo prísť jasné rozhodnutie tým, že teraz máme 6 záložníkov, z toho prihliadnúť na vek a na poslednú formu, tak naozaj je ťažké si vybrať, kto odíde, či Modrič, Kroos, pre mňa by to mal byť Kroos, takže Kroos by mal automaticky odísť, keď ideme kúpiť Bellinghama a s tým, že samozrejme Ceballos, tam je zase na debatu tým, že či ten hráč bude spokojný s tým, že odohrá možno 400 minút za celú sezónu, pretože aj takí záložníci a aj takí hráči sú potrební, vidíme, že na čo mal také minimálne 2 sezóny v Real Madrid, že tuším odohral 200 minút alebo 300, že úplne len ku koncu zápasov alebo keď boli rozhodnuté zápasy. Takže toto je jedna situácia a druhá situácia toho reálneho videnia je, že OK, ak je toto zámer predložiť kvôli nejakým zásluhám a kvôli tomu, že teda niečo tí hráči samozrejme dokázali a že môžu byť nazvime to mentálnymi piliermi týmto mladým hráčom a častokrát aj počas zápasu na nich môžu zakričať, niečo im pripomenúť, poradiť počas prestávky v šatni, na tréningoch a tak ďalej, tak OK, nech Kroos s Modričom zostanú, nech máme to hlavné jadro záložné Tchouaméni, Valverde, Kamavinga a teda Bellingham, týchto 4 hráčov, s tým, že Ceballos je nejaké to 5. kolo na voze a s tým, že Kroos, Modrič dostanú možno len pár zápasov, možno reálne žiadne, možno to budú zápasy len v pohári
alebo nejakých rozhodnutých zápasoch, kedy naozaj budú môcť na 10 na 15 minút ísť nejakým spôsobom zahrať a dôstojne sa rozlúčiť s tou kariérou v Real Madrid. Takže toto by mohlo byť podľa mňa také najreálnejšie, ale z toho celého mi naozaj vyplýva, že neviem, ja to nechápem, nebere mi to hlava, logicky to neviem pochopiť, na čo predložíme zmluvu Krosovi a Modričovi. Máme tam ďalších troch ozaj, že top záložníkov. Samozrejme, Ceballos tento rok ukázal, že dokáže zahrať na top úrovni a hlavne je dobrý žolík, tak ako Asensio, naskočiť do rozbehnutého zápasu. A potom na čo ideme ešte kupovať Bellinghama, vieš. Takže je to také, ukáže tá sezóna. Ale nemyslím si, že toto je rozhodnutie Ancelottiho. Skôr si myslím, že to je rozhodnutie vedenia. A že teda aj Modrič s Krosom zostávajú. Či už nejaké poďakovanie, alebo zásluhy, alebo nejaký marketing, alebo neviem čo. Takže v tomto no, nejako to nie. Minút až pod Ancelottim. Tak ja hovorím, podľa mňa... Myslíš si, že Kamavinga, Valverde, Bellingham budú zbierať tie minúty? No mali by. Už teraz ich nezbierajú a to neprichádza Bellingham? Mali by, pretože keď ich nebudú zbierať pod ním, tak ich budú zbierať pod iným trénerom. Ja som povedal, v novembri budeme mať 10 zápasov, z toho 4 vyhraté, 4 prehraté, 2 remizované a Ancelotti ide do prdele. Pretože od začiatku, od septembra nebudeš nič iné vidieť zálohe, len Kroos. Kroos, Modrič, Bellingham je podľa mňa taký úplne že prvotný zápas. Že Bellingham dostane už kvôli prvý tomu, zápas sezóny bude pre teba Kroos, Modrič, Bellingham, ak budú zdraví. Myslím si, že hej, pretože Bellingham dojde, bude to veľký boom, bude to hviezda prestupová a myslím si, že tam bude trošku aj taká tá tlačenka, že hej, musí zahrať, lebo je no, veľa ľudí príde kvôli nemu, vieš, tu to musíš pozerať trošku aj na ten marketing. A z toho budem veľmi smutný, keď toto bude základná zostava, ale tak tu, pozri sa, pozeráme na to s reálnymi očami, no tak proti Ancelottimu to je... No jasné, to som sa akože počuť, že ako to vidíš reálnymi očami, ja to vidím veľmi podobne. A akože budem ho velebiť, dám si ho vytetovať na chrbát, keď na budúci rok bude akože úplne, že vynechávať Modriča s Krosom. Ako to ma brutálne prekvapí, lebo viem, že to tak nebude. Takisto, jak som povedal, že minulý rok tá predpoveď bola jasná, že budeme zase topka s Benzemom, Kroos, Modrič v základe a tak toto aj celý rok dopadlo. Takže budúci rok, on počas roka mal možnosť zmeniť veci a nemenil ich. Tak vieš, prečo by ich mal meniť na budúci rok? Luky, vidíš to asi, ty si to vravel, ale ako aby sme to uzavreli, asi to vidíš podobne ako... Jo, ako veľmi podobne. Asi ako s tým, že ja bych třeba Modričovi dával ako víc minút než Vlado, ale inak obecne ten názor mám ako dosť podobný. Jenom jak říkam, tak ja bych jim ty minúty nedával v tých nedôležitých zápasech, ale naopak v tých nedôležitých zápasech bych dal prostor iným hráčom a třeba toho Modriča bych si šetril na ty klíčový a největší zápasy. Mm-hmm. Takže trošku jenom jako obrácený systém, ale ta pointa je jako relativně podobná, aby se ty minuty rozdělily mezi víc hráčů. Mm-hmm. A jinak ta myšlenka toho, že Ancelotti nedokaučuje? Já to vidím podobně jako fakt jako Vlado. Velmi reálně. Jako jestli bude kouč, já si klidně vsadím, že v decembri ještě bude ten Realu. To je v pohodě. Ale. Já si vsadím s tebou. No klidně, protože vy jste se tam bavili o jaký měsíc, oktober, ne, nebo co to bylo? November, 10 zápasů. No, tak dáme, že... No. Do té druhé repre pauzy. Ale to pozor, já jsem hovoril s tou podmínkou, že bude stále hrát s dôchodcami, víš. Mhm. Akože, okay. Ako poviem to otvorene, že vôbec mi nebude vadiť, keď budeme mať, ja neviem, 4 prehry, 2 remízy po 10 zápasoch, ale budem vidieť pravidelné Bellingham a Kamavingu, Tchouaméniho a Valverdeho. Určite nie. A Rodrigo v útoku s Viniciusom a teda podľa mňa s nejakým útočníkom, ktorého kúpime. Toto mi vôbec vadiť nebude, lebo to je to, čo reálne sa aj môže stať a to sa reálne stalo, keď prišiel Vinicius ako mladý hráč a Rodrigo. Keď im teda Zidane dával šance, potom Ancelotti prebudil. Tam sme tiež nehrali horibilný futbal a nedával Vinicius góly a dostával šance a prehrávali sme zápasy. A trápila nás Plzeň a podobné týmy, Šachtár a hen, neviem, kto. Takže toto nie. Ale pod tou podmienkou, že budú hrať jeho dôchodci, tak si myslím, že to sa uvedomí viacej ľudí v klube, že aha, tak asi túto cesta nevedie. No ja to vidím veľmi podobne. A napríklad, ja som sa hlavne teda iba pýtal dneska, ale aby som to uzavrel, tak z môjho hľadiska
ak Ancelotti teda sa nejako špeciálne nezmení a bude to vlastne ten istý Ancelotti, ako sme ho mali doteraz, tak podľa mňa je Ancelotti dosť veľká brzda, minimálne čo sa týka dlhodobého projektu v Reále Madrid, pretože aj ten jeden rok, podľa mňa, tí hráči by sa dokázali výrazne zlepšiť, ak by dostávali priestor, čo osobne neočakávam. Nemyslím tým Rodriga Viniciusa, ale myslím tým hlavne Kamavingu, Chuameniho a možno, na koho som tam zabudol, Valverde na pravom krídle, Rodrigo, nechce to schytá z nich opäť. Takže za mňa v dlhodobom horizonte, ak teda sa máme baviť o tom Galacticos 3.0, ktorého súčasťou má byť, neviem, nejaká nová posila, Endrick, nejaký nový krajný beci, ja si sobne myslím, že v tomto smere bude Ancelotti brzda a že nový manažer Realu Madrid by asi pomohol. Pravím, možno nie v krátkodobom horizonte, možno Ancelotti zazvíhra ďalší rok Ligu majstrov, ale čo sa týka toho dlhodobého projektu v Reále Madrid, tak si myslím, jo, ale prostě pokud vyhraje Ligu mistrů, tyhle, tak to je to, na co tady City pracuje 10 let, na co Liverpool. Jasné, ale já vravím, že víš, Luky, vždycky pozeráš aj nějako do budoucna. Jo, určitě, určitě, no. A já vravím, aj krátkodobý úspěch, zvlášť v Reále Madrid, je extrémně důležitý. To jo. Je jasné. Ale potom je tam ten dlhodobý, který vidíš. Vidíme, že nechcem porovnávať Real k Tottenhamu, ale tiež Tottenham žmýkal a zabudol na to, že nám projekt trošku 5 rokov stojí, hej? Takže, a vlastne to isté bol aj Manchester United, ktorý vlastne nepozeral na projekt, privážal iba veľké mená a najväčšia trofé, ktorú sme vyhrali, tak bola Európska liga s Mourinhom. No a čo je pre nás Európska liga? No nič. Hele, chceš do tý sásky s tým Ancelottim, nebo? Dátum? No ty si říkal druhá repre pouza, já nevím, co je to za datum. Ani já nevím, teda, tak... Celou sezonu bude Ancelotti trenér. Vážně tomu veríš? A tak jako celou sezonu ne, ale vy jste se bavili nějaký tady oktober, november, nebo co to bylo. A do toho bych klidně až, ale já si myslím, že ho nevyhodí jakoby takhle rychle. Tak který dátum mi dáš? No tak pojďme zjistit, nebo kdy je ta druhá repre pouza. Já nevím, kdy to je. Tak po repre pauze 2 zápasy, dajme tomu. Čiže november, začátok decembra, dajme tomu, tam je bývá. Tak jo, tak to pojďme dát do prostě, když vydrží, když tam bude 1. decembra, tak jsem vyhrál, když ne, tak si vyhrál ty. 1. január. Ale, kámo. To jsou 2 kola, tam je zimná prestávka. To sa dobre zapamätá 1. január. Potom by si pamätal... Chlapci, toto sú zbytočné doťahovačky, Ancelotti bude tréner celú sebu. Ale my sa radi stávkujeme. Ja som napríklad minulé leto predpovedal, že Nagelsmana vyhodia. Áno? Som povedal, že Nagelsman nedokončí sezónu a proste vyšlo mi to. Ale do 1. januára nejdu. Tak to môžeme ukončiť. A opäť skoncentrujeme, že si vypočítavý sraľo. Ale však vy ste, kámo, vy ste tam řešili, vole, október, ty vole, ja som vám říkal december, to je, myslím, že dosť férový. Dobre, môžeme to ukončiť. No. Dobrý, tak ďakujem klukům, že dorazili a no a my pokračujeme vlastne na Hero dalšíma tématama. Je to tak? Yes. Takže? Jo, co? Tak neviem, sa pozdrav, alebo niečo. Ahoj. Čaute. Čaute.